Súčasné poznatky poukazujú na to, že mikrobióm je spojený s reguláciou nášho metabolizmu. Dôkazom toho sú experimenty realizované na zvieratách, ktoré preukázali rozdiely medzi zložením a funkčnosťou mikrobiómu u chudých zvierat a u zvierat obezných. Na druhej strane tiež poukázali na možnosti prenosu štíhlosti alebo obezity. To znamená, ak sa mikrobiom chudých zvierat preniesol obezným zvieratám, napriek vyššiemu príjmu potravy došlo u nich k strate hmotnosti. A ak sa mikrobiom obezných zvierat preniesol chudým zvieratám, tak tie zase naopak začali priberať. Tieto poznatky poukazujú na to, že prostredníctvom mikrobiomu by, by sme mohli aj zasiahnuť do regulácie našej hmotnosti. Keďže vieme, že mikrobióm ľudí s nadváhou alebo s obezitou má výrazné rozdiely proti mikrobiomu chudých ľudí, je treba na takúto moduláciu využívať cieľené probiotické mikroorganizmy a to na základe, na základe analýzy mikrobiomu a na základe jej výsledkov sa potom pripravia personalizované probiotika a takéto probiotika by mali potenciál vyššieho účinku z hľadiska regulácia našej hmotnosti.